A čo povieme, keď prídu? Čo by sme hovorili? Že sme tu celý čas a že robíme. A veď áno, táto chalupa je dosť veľká. Áno. Tá chalupa je síce veľká, ale bermúdsky trojuholník to nie je. Toto vám nezožerú. To vám teda nezožerieme. Jej, nazdár, Janči, a čo ty tu? My sa tu teraz tak doťahujeme, ale inak makáme celý deň. Čo celý deň? Celé týždne. Ty si myslíš, že som úplný debil? Ne. Nejsi. Ja veľmi dobre viem, že okrem tejto chalupy máte ešte jednu fušku. A možno aj viac podľa toho, čo som videla v detských izbách. Nazdár. Tak hej, no, je tu roboty ako na kostole. Ale fasádička je parádna, ne? No, to teda je. Ale čo tie podlahy? S tým ste ešte ani len nezačali. A tie vlhké miesta? Tu som to už urobil. No, teraz robíme spálňu. Zajtra prídu okná a je to. No, a v detských izbách to stačí iba natrieť a je to. No. Dobre. No. Dobre. Takže ja tu zostávam a vy budete makať ako šroby. No dočkaj, dočkaj, Janči, ty nám akože neveríš? No to teda neverím. O pár dní majú prísť decká, takže do roboty. Musí to byť hotové. Ale Janko... Aké ale Janko? Poďme do roboty. Kutálek nás zabije. Bože, ticho, bože.